Uvidíme, či budú rašovať prvé kolo. Ja neviem, ako to bolo u vás počuť, ale mne už obidve už uši roztrhali. Ježi, sorry chat, omylom som to pauzol. Ale teraz sa akurát začal zápas, tak nič dôležité. Infi spampikuje, ale nikoho tam nevidí, aj keď je za rohom schovaný. Kto to je? Fasty. Infi to sťahuje. Jake si dronuje library. Coffin pôjde asi dovnútra cez trofy, ale Jake sa tam už nekým strieľa. A tá by skočil do Frost trapy. Ale neviem, či o tom vedia Galanta Sims. Shir exituje Jakea. A zabíja nám Taubyho. Ome sa tam strieľa s Jakeom. Fasty sa znovu s niekým strieľal. Jake je downutý v library. A dorážal Shirex. Coffin zabíja Infiho. A Fasty zabíja Shirexa. Top G chilluje na vrchu Solar Sterov. Fasty dronuje. Dronuje ako Skero. Top G tam pozerá z Solarov. Coffin pozerá diery z dola. Ale Fasty mu sa zablokoval dron na Mildjammery. Takže nejaké dierky sa tu vytvárajú. A Coffin už ekol kamery. Tauby tam pozerá Solar Stery. Takže nikto nemôže byť na stolarku, keď nechcú rozbiť kamery svoje vlastné. A Fasty pre Solar Stery. Flashuje Top G-ho. Ale tam oheň tak nemôže sa dostať. Pikuje Top G. Dvaja. A HGCčko. A Skero zomrel na oheň. Top G-ho. Coffin pushuje Library Hallway.
Nehituje. Fasty zabíja Top Gho. 8 sekúnd. Kofín. Jurex zabíja Kofina. A prebíjal akurát Murex, tak Fasty ho zabíja. A prvé kolo je pre All Stars. Znova tú Frostku, len podľa mňa si teraz budú dávať pozor na ňu. Keď už do nej Taobi alebo Fasty skočil. Jurex bere... Dobre, ja to budem vyslovať jak Jurex, lebo ja fakt neviem, jak sa takéto mená vyslovujú. Bere... Perlížna. Infi znova to... Dobre, Infi má veľmi rád toho Goja. Jake si bere Blackbearda namiesto IQ a Skero si bere namiesto rekruta Gridlock. A Infi znova. Ale netriapa sa. Nevyšiel spawn pick. A idú rašovať cez trofí. Ale zadu im je Onej. Zavičila. A vedia o ňom. A on dostal hity od Jakea. Jake ho downuje. A vedia, že je downutý. Ale Infi zabíja Skera. Takže sa to vyrovnáva na 4-4. Dal by tam pozerá Solar. Kofíme dole, rovnako ako Jake. Top G tam strieľal z dola, ale nie sú tam už. Plánuje útok. Ale nejakom to nejde. Skúšal ten wallbang? Nešlo. Fasty Taobi a Top G zabija Taobiho. Vedia, že sa tam skrýva Vision. Jack sa tam strieľa z Top G. Maťo. No, budem hovoriť Maťo. Top G dostáva hity od Jakea. A Kofin zabija Shirexa. A niekto komituje Fastyho. Asi Infi, jo, Infi ho tam strelal. Na Kofin zabija Maťa. Jake dostáva hity od Top Gho. A Top G je downutý. A už na to iba Infi. To plentoval, ale mal štít akurát. A nevšimol si cez tú dieru, že on tam prišiel Kofin a dorazil ho. Druhý round pre All Stars. Dobre, dúfam, že ma aj normálne počuť nejako minulý stream, že som mal mikrofón, že na 10%, tak ma 4 kury nebolo dobre počuť. Znova Gojo, teraz berú Aruni, Valkyru a Melusi. Teraz sú v basemente. Elektrika sa vždycky hodí, ale vyzerá to tak, že nebudú hardbridgeovať. Ak teda Taobi nemá na ramke hardbridge, alebo niekto nemá hardbridge. Fasty bere na miesto tejto typky novej IQ a nie, berú hardbridge nakoniec. A skoro bere
8. Infi znova spampikuje. Neviem, či sa poučili z minulých kôl. Že tu niekto veľmi rád spampiky. Top G, spodné plus 4. Ja tam rozstrelal Fastyho drona. A z hora ide Fasty aj Jake. Tak by tam rozstrelal hlavné dvere. A už chvíľku som sa pozrel a už tu máme 3 smrte. Infi, Coffin a Jake. Dobre, teraz si všetci dronujú. Dobre, Taubi už ide dovnútra. Rovnako aj Skero. Taubi dropuje a hádže Bugiho. Skoro dostal mikrovlnku a dáva si štít na Blue. A vieš, v bučku je Top G s Arumi a jej Diamarkom. Nie, to je Omej, s MP5 a Melusy. No nejakým tie elektrik a Shirek zabíja Taubiho. Stalo to a otvárajú. Len čím to nekajde ďaleko. Nevedia, že obidvaja sú pred main bridgeom. Nie, Skero ide Blue. Skero pôjde asi Blue. Tam tiež rozstrieľoval už tie main doory, konečne. Smokuje main stairy. A Omeya zabíja Skero, obidva idú cez Blue. Tak zostáva hity, ale nakoniec zabíja Fastyho a Skero je na to sám. A Shirex aj Skera. Prvé kolo pre Galanta Sims. Ďalšia banfáza. A čo je to, čo hovoríte na toto, čo pridali v X-ku, že tam ešte ďalšie bany tam pridali? Podľa mňa je to nice takto ešte. Keď sa viacej dozviete o protihráčoch, tak môžete ešte pridať ďalšie bany navyše. Galanta Sims zabanovali Blackbearda a All Star Skyda. Na toho Goja, keď moc zatiaľ problémy nerobí Gojo. Keď spampikuje. Tak až teraz sú hore. Má nejakých tých trofov, Frostku a Lížna. Valkyra, Aruni a znova Gojo. Jana, IQ, Eška, Termite a ten Argentinčan, teraz som meno zabudol. A keď mám na tu jeho Assassin's Creed elitku. Ale Coffin už zabíja Infio, ktorému sa nepodaril spawn pick. Už sa asi naučili. Skrodronuje. Fireplace. A vedia o Maťovi, ktorý sa tam schováva. S jeho veľmi úspešnou brokovnicou. A Jake, ďalší, ktorý skončí v trape. Ale môže sa z neho ľahko dostať kvôli tomu updateu, čo dostala Frostka. Len teraz skrýva a dostáva Top G-ho.
na ktorú si nedal pozor. Mate sa schováva pri biliardrumke. A zničili Doom drona. A Coffin dostal. Coffin zabíja Maťa. Teraz sú pred library. Ale nemajú nič, čím by mohli zneškodniť Hardbreachera, okrem tých Aronicate. A už to otvárajú a otvárajú aj balkón. A vypínajú im všetky 3 gatey. Asi dostáva hit od Shirexa. To by zabíja, a to by zabíja aj Skra, aj Coffina. A on zabíja Taldio. A Shirex zabil Fastio a vyhrávajú pre kolo. Len pozrieť. Asi musím nájsť tie mená, lebo ja som už polovicu sa pútal, keďže som nehral Rainbowko. Ešte to aj je napísané. Ale tak zabudnem. Maťo si bere Wardena, znova majú Goja. Okrem toho Wardena, rovnaký loadout ako minulú hru. Musím to prežívať. No ako... Môžem to prežívať. Maťo nám tu zatvára stenu. Veľmi dobré. Vypadá to na rašet? Podľa mňa nie. Majú big rondu. Toto na raš určite nevypadá. Ale veľmi dobrý. Veľmi dobrý pick od Taubio. Mám rád. Gridlock. Mám nakúpenú elitku. Hneď vyšla. Hackuje, brava im tam. Gateu. Až Skero tiež drme. Teraz sú... Už tam niekde strieľa. A Maťo si tam pozerá tieru, ale asi tam nepôjde. A ide ten Jake. Neviem, či vedia o Infim, že sa tam schováva v klozete. Nevedia o ňom. Toto sa im môže vypomstiť. Toto sa im veľmi rýchlo môže vypomstiť, ak si nedá na ňom pozor. Ale už vedia o ňom. Už sa na ňu dávajú pozor. Ale... už to neriskuje. Skúsil prefire, nevyšlo. Tak som si schváliť solárku. A čak, ale asi im nepôjde. Aspoň nikto nepôjde už. Čiže tam rozbíja hatch, ktorý si nezreinforceli. A to by dala ďalšie meče. Omej dostáva hity. Ale Jake zabíja Shirexa. A Maťo zabíja Jakea. A Tobji zabíja Fastyho. Stále sa asi dáva pozor na Infiho, ktorý ale uteká do master bedroom. A im zabíja Skera. Momentálne 4-2, len
traja z Galantazims sú na tom biedne HPčkami. Coffin dostávej ty od Maťa. Ale už im dochádza čas. Sa tam a Taobi dostáva od Maťa a Omej zabije Coffina a vyhrávajú tretie kolo Galantazims. Toto by som si... Dobre. Kde mám ten Discord? Nech to stiahnem. Tak ak to aj Fastio tým počul, tak mal by byť rozhovor s výherným tímom. Dole sú teraz. Som nejako nechce stiahnuť ten meč. Že sa mi to nechce stiahnuť. Nevadí, že potom to vyriešime. Infi znova ide. Maybe znova ide spampikovať. Veľmi to má rád. Taho by si bere Termita, Jake Bravo a Skero si bere namiesto Taubio Gridlock. Len ak majú dvoch dronov, ktorým to vedia ľahko zničiť. Aj Midjamre, aj všetky ostatné elektroniky. Pozrite na Beku Garage Rush. Pozerá im to niekto? Nikto im nepozerá? Ale už asi vedia, že im zozadu pôjdu všetci. Len tam iba tie Midjamre, ktoré sa môžu ľahko zničiť. Jack tam už pozerá. Aká je situation. Len nevedia nájsť ani jeden Midjammer. Ale tam už main stenu rozbíja. A ide aj na druhú. Coffin vidí pekne cez celý side. Skoro celý side vidí z Toranga. Asi tam pikuje s Infim. Alebo nie, to je Shirex. Už tam smokujú, ale Taobi zabíja Maťa. Taobi zabíja aj Omeja. Už jednu. Coffin zabíja Shirexa a Infina to solo, ale ide mi zozadu. Ale vedia o ňom, ale zabíja Coffina. Nech už len stihol plúknuť. A Taobi zabíja Infil. A vyrovnávajú na 3-3. Ďalšie Bunny. Mira Ace. Zatiaľ rovnaké Bunny ako predtým. Koštovič Blackbeard. Vigila. Predtým nezabanovali, ale dám takto. Operator Sites. Len neviem, či to bude na tom layoute, to si moc nie dobre vidieť.
to locate and defuse as many bombs as they can. Hrajú kitchen dining. Zaujímavý pick na prvý defense round. Takže tu si. Sviče. Hore budú hrať niektorí. Dobre. Takže to už ide Galanta Zims na to. Nikto im, na rozdiel od Galanta Zims, nespampikuje. Ale Taubi dá pozor. A Infi dostáva od Jakea. A Taubi sa tam strieľal s Omejom. Jake sa tam s niekým strieľal. Ale Taubi trochu zaspal a Omej ho zabíja. Durex tam Máťa sa tam s niekým strieľa. Omej nič. Fasty. A Coffin sa strieľa znova s Omejom, ktorý mu dáva hity. Ale niekto dostáva heal od Fastyho. Aj Fasty sa už s ním strieľa. Ale Omej ide na druhé okno. A asi si ho Fasty všimol. A Jake zabíja Topjiho. Omej. A nevedia sa stretnúť. Jake tam skoro hituje, 4x. Wallbanguje 4x, ale netrefa. Coffin aj Fasty sa tam stále s Omejom strieľajú. A Jake zabíja 4x. Omej je dole. A Maťo zomrel na Jakea a dropal diffusera. A Fasty doráža Omeja. A All-Stars vyhrávajú 4. kolo. Iška, Azami, Fenrir, Gojo, Coffin Legion, Skerokite, Shirex Gridlock, Topji Twitch, Infeška a Omej Kapitál. No, ešte Kapitál, Ela a Fenrir tam ešte boli. A ani Azami, keďže tu minule zabanovali. Tam rozbíja a hneď dáva naspäť barikádu. Jake nám to kopuje. A už sa začala action phase. A rozprávajú sa medzi sebou NPCčka. Veľmi cool vec, čo pridali. Jake sa trošku avkuje. A všetci sú hore. Topji rozbije bathroom window. Library si idem budovať. Takže bathroom window nikto nepozerá.
Jake stále stojí na mieste. Ak to zistí, tak môže mať free kill. Taobi má nejaké lagy. Alebo ja, dúfam, že nie ja. Jake stále stojí na mieste. A už našli bomby. Ale niekto sa nám odpojil. Asi Jake. Nie. Nikto sa nám neodpojil. Že? Dúfam. Nič nepíšu. A umej dostať nejaké hity. Ale veľmi málo. A Taobi zabíja Infio a následne Crouch spomí na mieste. Žlté kolena nebola z toho. Už je na balkone. Je tam niekto. Omej na balkone. Ešte tak sa tam strieľa s niekým v kúpelke. Mať sa tam snažil zastreliť Jakea, ale Jake strelil a Fasty zabije Shirexa. My sa tam stále strieľa s niekým. Jake tam strieľa Maťa. Taobi zabíja Maťa nakoniec. Je to 2-5, nevyzerá to dobre pre Galata Sims. Ale Top G zabije Tobyho. Fasty to už pripravuje na refrag, ale nie tam a majú 11 sekúnd. A dostáva z okna od Top Gho. Top G zabija Jakea. Skoro zabija Top Gho. A zabija aj Omeya. Ďalšie kolo pre All Stars. Skoro mi tanier padol. Není. Idú Bar Gaming. A ani Tečer ešte nebol. To som tuším ani minulú hru, čo som streamoval, nevidel, že by hrali. Ale namiesto rekruta berú do Keby a namiesto Gridlocku berú rekruta. Takže Striker sa volá tento útočný. Taobi Dog, Coffin Ella, Fasty, Valkyria, Jake, Gojo a Skeromute. A namiesto Top G bere namiesto Tečera nakoniec Bravo. Bravo, budú nejaké spawn picos. A Taobi sa nám pozerá cez okno. A za to nič nevidí. Rozbijajú okno. Máte nám to ide úplne zo spodu, cez basement. Taobi dostal hity od nikoho. Už tam niekto. Top G tam strieľa s Koffinom. Koffin sa schoval. IQ skenuje, Shirex. Omej zabija Taobiho. A
A doš nemám doka. Nemôžu teraz healovať už. Štopži tu hackuje. Grzmot. A Maťo rozbíja kameru. Ukáž Fasty Solar. Jay dostáva hity. Od Omeja? Áno, Omej. Ale nakoniec Maťo zabíja. Coffin zabíja Maťa. Coffin zabíja aj Omeja. Tobži pozerá uvoľňaký. A videl asi brokovnicu. Dobre. Ničí sa ničí kameru. Ale, pretože áno, Tobži strieľal po skrovi. Dáva nejaké warning shots. Na to aj tam strieľa s Fastym, ale Fasty sa s SMGčkom nezmol na takú dielku. On zabíja Šiaca. Tobži zabíja Skera. Je to 2v1, ale Infi má málo HP. Je to jedna... Dostal Infio. Tobži veľmi málo HP. Musí to počnúť. A dostal ďalšie hity od Coffina. A zabíja. A Coffin si dáva ace. Very nice. Šiestý win pro Stars. Už iba jedno kolo pre All Stars, aby vyhrali. Ešte to je za zvuk, a to je vlák vonku. Taký moc hlučný. Ďalšia ban fáza. Vypadá na poslednú. Aj keby išlo do overtimeu. A banuje sa Kite a Thermite. Zatiaľ Coffin 15 kg a Tobži 10. Skermute, Jake Warden, Fasty Dog, Coffin Goyo a Toby Valkyria. A u Galanty to je Raura, Tobji, Shirex má Gridlock, Infi Twitchku, Omej Ash a Maťo bere Baka. A nie, namiesto Baka bere nakoniec Čakala, ktorého tiež tak nie, tak bere nakoniec Strikera. Vlastne tam načína okná, ktoré dáva naspäť. Hrajú Kitchen znova. Ako v prvom defense rounde. Širex nakoniec namiesto Aurory zobral Ram. Tento skin veľmi pekný, len čo na to je treba, že všetky peky kúpiť, tak na to je až moc drahý. Radšej tú Valkyria Alitku novú. A Fasty. A Jake vybehol a zabíja Tobjiho. Infi zabíja Jakea. Refrag 4v4. Ale Infi dostal veľa damage od ňa. Tak si by musel dať pozor. Maťo sa tam strieľal s Fastym, ale Fasty sa hneď vyhealoval. A Coffin zabije Shirexa. A našiel tam... nie. Jakea tam. Maťa tam našiel. A zabíja nakoniec Maťa. Ale už má málo HP. A vypadá to, že nie moc blízko k Dokovi. Zabíja Infio. A Omej je na to sám.
Vyzerá to zatiaľ na win pre All Stars, ale on mi to stále môže klačnúť. Na tom to je veľmi dobrá hra, že 1v4, 1v5 stále, ak to dojebu, môže to klačnúť. No a s týmto aj mám. To nevyzerá dobre. Už tam je druhý prišiel a Coffin vyhráva túto hru pre All Stars. A dúfam, že niekto z All Stars zostane na rozhovor, keď som si pripravil zo pár otázok. Dobre, a ideme na tuto alebo break. Break, nie, dáme znova start hry. Ja tu mám dostali. Tak bude nejaký rozhovor. Dúfam, že bude. Tak moc slivujú. Tak asi rozhovor nebude chat, ak teda sa alebo chat, ak dajte minútku. Ja pôjdem za nimi na Discord, ak tam ešte sú. Gaming, bude aj rozhovor? Však môžeme aj takto, ak je počuť na čete. Dobre, tak čau. Vítam. Ja tu mám rozbiť rozhovor, čo sieš? Ale dobrý bol. Ako čo, pozor, čakal som, že jedno, dve kola dajú, ale dali 3. Dobre, pozval som, ja idem do hry. Papa. No tak, ja mám počuť. Dobrý den všem fanouškům. Tak najprv, že ako by si ty zhodnotil zápas? Jak bych zhodnotil zápas, kámo? To je těžký, tyva. Já bych řekl, že to jsou vymrdanci vyjebaný. Za to, že protestujou. To bych řekl. No tak toto problémy boli s týmto. No, admini mi tam měli vole napsat toho Jakea, nebo body na to Jsem půl hodiny řešil, mare, jak týpci protestujou. Takže, jakože jak v klidu, víš co, jako dali 3 kola aspoň. Ne. A ako by si, aký si spokojný s výkonom vášho týmu? Jsem velmi spokojený. Můj týpek Coffin má 19 kg, víš co, totální střelec. Píšu, že asi je locked. On je locked, mare. On je, až je proti těm vyjebancům, mare, máte 7-4-1-5 infit, tlustej gáčo, 130 kg, mare. Takže jsem rád, že jsem vyhrál. Bylo to dobrý. Dobre, a príprava asi bola dostatočná, keďže nedali ste im moc veľa vinou a že čo vás ešte prekvapilo na nich? Co mě překvapilo? Ty vole... Nevím, jakože oni nejsou moc nic jakoby lidi, kteří by tě překvapili, no. Ale dali 3 kola, to mě asi překvapilo. Dobre, a aká bola komunikácia medzi vami počas zápasu? Já bych řekl perfektní, sice ten Jake, ten týpek, dostával šlaky.
jak chcípala tak, takže hrál Clash Royale celou hru. ale, ale jinak dobrý, jakože všechno klapalo, všechno bylo v klidu. Dobre, podľa teba MVP zápasu by bol ten Coffin? Určitě MVP. To bude asi nejlepší týpek v té lize, to je šílený. A ešte na čom plánuješ s týmom ešte zapracovať? My nic na ničem nepracujeme, my to ani nehrajeme pomalu, nebo aspoň já. My prostě hrajeme. Ale baví nás ta liga, jsme rádi, že se udělala nějaká liga, tak je to pěkný. Je tam je hodně týmů. Ďalší rok, ďalšia liga. Veľmi dobre to robia. Mora. Však pamätáš si ešte Dragon Alko alebo Alko Gaming? Môj No, tým. říkáme to něco, No, no. môj tým. Jo, pamatuju si to, no. No, možno jeden, celkovo, čo sme proti vám hrali, tak jeden alebo dve kola sme proti vám dali. Já si to pamatuju, no, to zápasy. Ty ligy byly vždycky v klidu, jakože je to špatný. No však priemerný rank tam bol, že gold plat. No však jo. A teď je to docela lepší, vole. Třeba z jakýho týmu, vole, Labužníci, tak oni hrajou na PC, víš co? Takže to bude těžší proti tomu hrát, vole, Tahiti proti nám, vole, taky jakž tak, šmore, ví co dělají, takže... Neviem, kde som to počul, že PC Gold by bol na konzoli Diamond, alebo nie Diamond, no. tak nejako. A ešte posledná otázka, či máš nejaký odkaz pre fanúšikov a superov? Ale fanoušci, cením si vás všechny, mám vás rád. Jestli jste mi někdo fandili, tak krása. Sice jsem jenom slyšel, že tam psali lidi, jsem taška. A vy běžte do jeden píči. tam bol, jeden, dvaja. Ale ostatní fanoušci, ty vole, cením, co. Zdravím ty vole, zdravím Bunny, zdravím Timida a zdravím Bodyho a domu. Trošku si vypadol na poslednom mene. Dominika Tulovsky. A nepřítelům ty vole bych vzkázal jdou do píče. Co fakt zmrdí. Ale jinak niektorí bývajú. Neviem, či to je tou hrou, že tak toxickí ľudia sú tu. No, jako já bych dal do ligy třeba nějaký váhový limit na tým, víš, třeba 200 kg na tým, nebo ne, 300 kg na tým, víš co, ale tam už to je trošku nad 500 a už jim jebe na hlavu. Ale jinak dobrá hra, užil jsem si to. Dobre, tak díky za rozhovor. Taky děkuju. Čau. Čau. Určite dúfam, že ste si užili. Zajtra... toto líknem. Tak dúfam, že ste si užili. Zajtra nahodím záznam na YouTube dole vpravo. Vidíte CZSK Masters. Všetky záznamy chodia tam. Choďte si pozrieť, ak ste niečo zmeškali, nejaký dôležitý moment. Choďte si pozrieť, dáte like, koment. A dúfam, že ste si užili.